jednému dať 3 packy, on musí celú partiu vypiť. No, minulé na diskotéce mám partiu mladých chlapcov sa dá chlapať, hej. Ako čo robí, čo ti drbe, poď si radšej vypiť. Ako drb na to, že to sú mladí chlapci. Smiel si im dať po pačke a ísť si vypiť, ne chlapať ich. Rozumieš, čo? Povedz, sám uznáš sám, čo to je za rozum. Dá sa chlapať mladých chlapcov. Sa dá mu facku a ide preč, ne? No, sa teda trošku rozum. Trošku rozum do tej bitky. Preč. Ne? A nechodíš len iba, že ideš si vypiť, ale ideš ven, chceš si vypiť a chceš si aj udariť. Už keď mám tie legovky. Ale však teda, rozumíš, ale ne, že pláťu mladých chlapcov, oni sa došli baviť len zdaleka, chlapci nemajú pomaly ani na líste splátky, nemajú chlapci. A tému jednu poradou mi ho bylo ľúto. Ja som mu dal potom iba 2 placky ešte, lebo mi ho bylo ľúto. Ja, to sa musím vydávať. Víš, a zase to je to, nesmí byť ľútostivý. Začne byť ľútostivý, on sa rozplače, on sa robí akože plače, ty mu dáš 2 placky a on ťa začne skákať. On ťa začne skákať, kamarád. Stepana minule nezabivili, hej. To si nevedel, že unavený, víš. Nechcel do nejakého chlapa skákať, lebo byl unavený z roboty, za to ja chápem, rozumiem. Takže hente oddajú, že dá mu 2 placky a bude si ešte dať jeden strik a pôjde do chlapci, ten ako dolámal, hej. Čo z toho trénesli. Akože toho chlapca sa potom vybili, hej. Že nenecháme Borisa tak, iba že vybije ho niekto, rozumíš. Ale už neskoro sme došli, už kde poskákali. Už mu krev tekla z nosa. Nie, aj ja ti poviem jedno, mne sa nestalo ešte. Ja keď som si chcel udariť, aj keď som si udaril, nestalo sa mi, že by sa mi pustila krev. Aj baraj sme udarili. Ale vždycky ma trefili tak, že vieš, ne, do pleca, alebo tak. Na chrápne nikto ešte netrefil. Že ja vieš, ja sa vím, ona uskakovať a uhýbať. A keď má koženú bundu, to ani sa nemusím uhýbať. To ne, že niekto mňa ide vybiť. Ja vždycky idem niekoho vybiť. No dobre, konč, lebo už mi drbe. Kamaráde, toto budú klapy. Je tam 5 ľudí, nesem už. On je sám, je tá pelúzy, chceš mu pomôcť, ešte aj tebia vybije. Víš, nemu neradno. On si zase vypomôcť. Sice není chlap, ale pleca má. Keď si dá kohenú bundu, no není nad neho. A keď má sebe 2 striky, no není nad neho, kamaráde. Tak to i teda vydrží. A on v tej koženej bunze chodí a spát. Minule mi ho žena vypravila, Mariška mi vypravila, že nedaj Boh mu ona povedal, že daj si dole tú bundu, hej. Hneď sa najedú, hneď sa ho šúli. Hneď je ho na strši, potom mi nadáva trabáco. Že není oprané a tak, víš. Vždycky si potom nesnájde, aby odvedel reč, aby si dal dole bundu. Sa on s tým aj spáva. On keby si dal dole koženú bundu, on je normálny človek, ale ja ti poviem. Ale on, ak si dá tú koženú bundu, hotovo. Podľa mňa už to potom není on, keď si dá dole tú bundu. Hotovo, potom už to není on, rozumíš, už to není to, ale jeho ja už to není potom. Nič sa nestane, Romano, my kedy sa budeme nahrávať? Všetko sa navrcel. Sukáči, keď ste nahrávaš, že si... Povieš mu niečo, najeduje sa náhodu a už môžeš utekať, víš. Ale akože... No máš 100 metrov, rozumíš, po 10 sekúnd už môžeš, ne? Ale sme schopní udeliť aj kamaráda, ale neho ne. Na neho nemá, tak ti poviem, šéfa, chlapce. Na neho tu vleváru nemá nikdy. Lebo on je schopný sám dojít, sám zavrieť šenk. To ja nejsem schopný, ja musím vždycky Palu pri sebe. Palu alebo Štepana pri sebe, ale on si dojde sám, hej. Nikomu nedám vedieť, víš, keby ho tam začali skákať, ale víc sa spraví. Ale zase on nedrzí, víš. A neho poslúchajú levára, ne? Levársky ho poslúchajú. On keď povie,
On už nemusí chlapcu ani vybiť, víš. Lebo keď sa dostavoval z oného, z Laksáru, z Čáru, z oného z jeho ženu z Čáru, keď sa dostavovali, tak bol len taký drzý, on nepýtal sa, kto si odkáci, nepacka, hej. Nepacka. On bude takový. A včil sa už polepšie, včil už dojde, kukne, vidá ho tam a už sa zbíjajú. A včil už ich aj nechá dopiť. Vtedy nedaj Bože, niekto povedal, že počkaj dopiješ. Počkaj dopiješ. A už by prevrácený stôl, ale aj z nich. Kamaráde. Takto všetky šenky, takto si on aj vycvičil. No a ona je muščepánka, že teda on tam má slušné, rozumíš, ale vyhodil ho raz oták, poslal ho preč, že nemá peníze, lebo však mu ja pred výplatu vypravil mu, že mu zaplatili. Na druhý týden pozreli mu, že mu donese peníze a nechcel mu naleť. Vyhodil ho preč. Ježiš, ten mu tam strav záverečnú, hej. Koberce mu tam vytrhal. Medené káble mu vytrhal, kachličky mu potrhal, hej. Ten, co mu tam spravil, no 2 týdne neotevral vtedy. 2 týdne sa bal otvoriť. A včil, keď ide pala okolo a vidí ho, hneď zamyká, ty kokot. Hneď zamyká zhasne, akože kam a koreta nikto není, hej. A už tam aj kukláči chodza. A on sa nebojí kukláčov, umýta na ňo naskákali, tréne, vezali si s ním rady, hej. Bara smeli aj obušky, na ňou neplatí nic, rozumíš. No keď dá ránu, hej, od ňou rána do piče a preráža lepky, hej. A jeho žena netaká, hej. Minule v obchode sa hádala s prodavačka, sa sveta byla, aj palatávila. Príďte, hej, donesla flašky, o jednu flašku vystali ošiť, hej, to pána robila, hej, že to vyprávala, že dívčence má niekedy prerazí hlavu. A hneď tým sa prerazí hlavu, hej. Hneď. Ale sa dobre užení. Dlho sa s ňou nehádali, hej. Hneď ti dali tie 2 koruny, lebo videli, že to myslela vážne, lebo ona, keď, víš, ona vypadá, že dobrá, že požehli, všetko poupere, ale stretnú na jedovaru, a keď ti povie, že ti prerazí hlavu, no môžeš čekať, ne facku. Nevíš, z ktorej strany dojde facka. Rozumíš? A to teho je Boriska malého, no teho ja lupujem, keď tej donese 5 ze školy. A co ty robia, hej? Vždycky víš, jak poznáš, že on donese 5 alebo poznáku, vždycky tam je sanitka. Vždycky mu zeberú ze sanitku, hej. Však mu chceli zebrať, sociálka mu chcela zebrať. Boriska malého, že ho že nemajú peníze furt. Víš, že ho neuživia. Jak sa ich dá skákať, hej, pri bráce. 2 šchádári tam byli, tá pani akože ze sociálky, ona hľadá, že či to je žena alebo chlap. Policajtu sa dá skákať, aj ňu sa dá skákať, však išli od tá krvaví, išli od tá, hej. A už nedošli vieselné, že sú Boriska, uvidíte, brat. Ale ti vypráv, keď donese 5, vždycky to vie, lebo ona vždycky sanitka dojde. Minule aj doktora vybil. Víš, byl najedovaný, nakladali ho do sanitky a doktor povedal, že proč on sa iba opýtal, víš, že proč ho tam vybil. Hned měl 3 facky, hned ani nevedel, jak, hej. Víš, hned ho to najedovalo. Víš, tak to sa s tým nemôže vládo vypráviať. No, keď dojde na úra práce po sociálku a dajú mu iba 15 korún, alebo 1700, víš, vždycky mu radši pridajú, lebo on ví, že keď nedonási 18 korún, keď nedostane na ruku, na drevo, keď mu nepoložia 18 korún, on sa to tam je schopný, tak chlapať, hádať, rozumieš, aj ľudia, čo si tam dojdu pro peníze, má do zadarmo. Tak ti poviem, že zadarmo ich bije. Zadarmo ich vybil minule. Všetci ľudí zadarmo. To chodiolinko, paradu tam pojebem o ten púd, rozumieš, para pipo stále dole, hej. Také škody budeme ako folece, ale pipo bude stále. Že sa mu neserol, však on byl v roboce, ale víš, nemu najviac vadilo, že málo peniaz, keď dostal, že tomu vadilo,
Nemu vadilo, keď on nedošel radí šéf a něco mu kázal. Tomu vadilo, vieš. Lebo on všetko chcel, že sám bude robiť. Nemu stačí povedať, že to sa potrebuje spraviť, ale ne. To sa muselo povedať tak, že všetkým, vieš. Aby to nebylo priamo na ňo, lebo on sa na to vždycky nahneval. Vieš, aký on je, keď sa nahnevá. No, on sa dá byť aj kolegu v roboce. Nemu jedno. Paraj sú párty a paraj si idú vypiť potom po roboce, ale keď ho nahnevajú aj na stavby, aj počas pracovnej doby vyhádzal nestaví. Ale už nerobil, lebo vypráva, mne ho hnevalo to, že keď ani došel majstr a nedá Boh mu povedať, že potrebuje od ňo niečo. Ježišmaria, už bylo aj na streši. Už bylo aj na streši. Že neho z tej roboty museli policajci do Izebrať. Som tam robil a chceli mu dať výplatu. On byl na Marovce, víš? A doktor mu nedal papír. Tak on ho nedal tiež v roboce, víš, a nechceli mu to uznať, že nedajú mu peníze, víš. Ježiš, co tam robil, vypráva šandári tam museli, však tam bylo krížané dôzu. Však aj oni dostali, nebo sa, Ježiš, došli tam frajeri výložky, víš, hej. Ale išli porad krvavýma chrápama od tam preč. Porad tých píšťa, koľko do chrápa jednému aj druhému praví čepice spadli. Hej, to ste víc. A vtedy nerobí, vtedy na sociálke. A čiže si vybavuje oného doktora Černého, čiže si vybavuje invalidný dôchodek, lebo že ho pobolíva, furt tam vyprával. Ale on je kurva, on vyšla podľa mňa. Jareko Pravačka ho bolí furt, a ono? Kríža, že ho voláme, on však 2 mesiace na tej stavbe, že tam ho začali bolať kríža, ja ho uvadol. A proto sa išiel na invalidný dôchodek. A povedal, došel na ten úrad a povedal im tam, že keď mu nedal 5 000, keď mu nepoložia na drevo, že sa to tam dá skákať, že mu je jedno a tak, víš, takové reči. To som aj na úraze takové reči vede, hej. A to ne, že on iba, že takové reči, on by byl schopný aj tú úradničko tam vyhádzať aj z tých stolov. Poznáš ho, ne, že on je černý. On keď sa najeduje, porad všetci v nej, hej. Porad všetci v nej hrajú. Čuj. No a posledne sa povedal, že on si, nie, že oni mu učili, že koľko bude pobírať invalidný, on si určil, koľko bude. On si to sám učil a toľko aj dostával. Toľko aj dostával, ti poviem. Aj mu dávali, že svojho, co sa omáhali teda, ale 5 měl vždycky. Na 2 dní stačí, ne? Kúpiš si cigarety, cigarety, 5 000 porúpiš. Víš, jak ešte pustiť v automace, ale 2. No. Takový je ten pala. A to som poznal v Čároch, ešte keď sme bývali v Čároch. Mňou prezývali Kepa chlapci. To byl Kepa. Nic chlapníc, keď skúkel chlapníc. Ale jak sa ťa dal skákať? Ja som ho videl na jednej zábavy chlapci, hej. Ja som priskúšal, presračil som sa s ním nepoznal, víš. Privede sa mu do rany. Prepíťal nám víš. A nebyl som si kamarát, ja som ho nepoznal, to bol pobratrácov Zecko. Víš. Je on moja rodina, ale pobratrácov. A on mňa dlho nevidel, on by mňa ani nepoznal. A kedy som ho tá úteka prešal, to som videl, co tam robil, hej. Ne, že krvavé huby, hej. Sanitky, ich odvážal. Sanitky, a keď už nemieli sanitky na táčkách, ich odvážal na kári, všetko, čo mieli, ľudia brali a vozili ich na potok, hej. Nestačili zašíva chráp, porad tým trhal chrápy, hej. S mužíkem na ne vyšli, porad trhal chrápy. Ja nevím, či nepichal kokoty do chrápy. To som vyšol, nedostakovili ti písne koľko do chrápa. A porad ti natrhne chráp. Dobre, to je konec, lebo už ma pora bolí. Krku ste. Príď sám bol, ty kokos, to je vyčerpávajúce. Bolo, toto je chlapci, to je umení, toto. Príď sám bol, to je improvizácia, jak svíňa. No, to byl jam, kamaráde, 12 minút jamoval minimálne.